Povedala som potom, že nemusíte na inú časť tela, ale nie na ruky. Čo? Na inú časť tela som povedala. Dobre, tak na nohu, no. Nie na hlavu, borovňa funguje svadba. Áno, my sme lahali do potoka. My sme pástor. Lebo ich do vás budeme hádzať my. Dajte ďalších. Nikto nepovedal, že na hlavu. Ja si nacapím vajco na hlavu za niekoho. Do hodička. Dobre, môžeš zaznať. Ja si dám za hocikoho vajco. Sú to vajco, mi tam dneska vyberala, ale ja to neruším, patrám mnou. Tak chalanom sa to dobre, keď majú také vlasy. Tak ja si pohode, hoci kde. Povedali, že si dajú na hlavu. Áno, dám teraz. Ja si dám hoci kde Ale ja vajco. to nevyťahnem. No. Dole, budem mať druhé. Iba druhé. Či tretie. Tretie. Do zadku. Tá bude prvé. To je rovno 2 kiko. Dobre, budú dva. Náhradné, keby náhodou si prvé rozbil. Je to bolo vyvážené. Ale ja Budeš mať 4 ako plamený. keď sa im povedala, že nikomu nebudú. Si sa chcela oblieť. Ale čakáme tie vajíčka. 4 ako plemeny. Ty sa máš alebo striptize. Samozrejme, Si sa chce tiež vajíčka. Môžem si na to vajco. ja to 20. Za čo? 20. Za čo? Dávaj. Dajte viac vajíčok. Okej, au. A koľko ti idú? A ja idem, a ja idú. A ja chcem ísť. Áno, jo! Že chce si sa vajca. A čo je na tom? No nič, Petra. Chceš vajca? Neviem, na to, že robíš striptiz. Daj aj Rastovi. A nech dá jedno. Nie, iba ty, čo majú. Ja chcem. Ide o srandu. Ktorí majú výjsť? Ide srandu. Chcem povedať, ako sa to lepšie má. Určite na námestine nemusí. Na námestine. Kto nemal? Ja? Dobre, ideme Dada sa má pozrieť. Na hlavu si ho nerozbijem, lebo na hlavu. Povedali. Ale ty máš čo? Ale čo to láme? Vydala mne prasklo vajce, ja si musím ísť pre druhé. Čak nech je sranda. Ja by som si ho natopil hoci kde. A ja. Tak Kaťka dá. Daj, aká predá. No počkaj, prečo? Uhnite ľudia. Počkaj. Pohodička. A ja. Ľudka, daj mi ho. Nie, ja nemám. Keby som si Tam nemohla za teba. Dojde. Prečo presne tu? Potom budeme potom skákať? Ideš na hlavu? Nejdem na hlavu. Pepe, rozbiež. Tam si. Katka na hlavu, tak. Katka. Nie, nechajte bebe, ide si Ale dávať ja nejdem vajíčko. sama. Teda veď ja nejdem teraz, nech ide zada najprv. Katka si dala na hlavu. Ale ja si Jediná baba, ktorá sa nebojí si nacapiť vajce na hlavu. Ja by som sa nebala, že si to neumiem. No tak aj nebuchom. My ťa umiem. Ja ti umiem. Áno, umiem si to jedno. Mám nejaký zakázala, aby ste mi vyumývali. Nedávej si ho na hlavu. Na hlavu. Na hlavu, tak nie. Veď Alex. Potom pôjdeš ľubotý na hlavu. A dala som na hlavu. Proste na hlavu. Daj to na hlavu, Alko. No poď. Nie, nedám. A potom ti umiem vlasy. No poďme, pripraviť sa, pozor, štart, ideš, Alko. O hlavu! Poď. O hlavu! O hlavu! O hlavu! O hlavu! O hlavu! Aj Katka si dala o hlavu. Ja si ho dám o hlavu, ale Neruč si už po Ja ti umiem hlavu. Načo nie. No poď, Alex. Nemám čas. Ja ti umiem hlavu, ty budeš svoju umývať. Rasťa ti umie hlavu. Bebe, poďme. Ja nejdem, prečo práve ja niekde dať? Dobre, ale nemusím si ho hlavu však. Musíš. A kde je Maria? A prečo si nedala že na hlavu, tak prečo by som to Tak si daj na šatku. Ja to natáčam. Na šatku by som Katka, ty si asi jediná bebe, baba. A potom Možno si ho daj hoci kde, ale už prosím ťa. Dada však na šatku. Nemôžeš, musíš na hlavu. Nepovedalo sa na hlavu. Povedal. Ideš to aj to máčo, to je na hlavu. Teba hodím. Bebe, chod na bok. Veď bebe, Nemôžeš, musíš sama. Nie, musíš Dada sama. daj si to na hlavu. Na hlavu! Aha! Dada, veď máš šatku. No a čo? Tak si umieš. Dada. A ja som lahala do potoka. Okej, ne. Stop.
padavkou. Upravať do sebe. Nebuď padavka, daj si to na hlavu. Alexo. Alexko. Daj si to na... Alex. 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 Ideš, ideš, ideš. Dávaj, Alex. Tak poď, bebe. Dobre. Bebe, ideš! Nastanem. Hodím to ja na hlavu. Dobre, Alex. Poď, umieme si vlasy. Super, Alex. Alex, dobrý účes. Bebe, dávaj. Daj si, neboj. To máš nášatky. Umieš si to. že to bude bolieť. Nebude. Tak sa tráp na nové, Katka. Ja to prežil Alex. Daj, ja ti to hlavne. Alex plače. Nie, dávaj. Ale od šťastia, že to dokázal. Veď bebe. Makaj! Buchni to. Neboj. A ja sa bojím, že ma to bude Veď len bolieť. prídeš, to ideš na... Hlavičku futbalkou. Ešte menej, bebe. Bebe. Počkaj druhou, lebo bude mať obväzosť. Tej výšky a buch dole. 3, 4, Nechajte, ja si to Be. No! No, bolelo to? Máš to však na vlasoch, máš to jedno. Kto ide ešte? Hej, tak Iba trošku. Ja chcem ísť. Ešte máte niekoho zo skupiny? Áno, my chceme ísť. My, Nech sa, Katja, prosím. vy sa osúďte, čo Áno, ste boli pre vo tú vode, sa srandu. osúďte. Hoci kde chceš. Hoci kde chceš. Srandu. Nemáme vajca. My ti dáme za vajca. Ja nechcem za vajca. Ale peniaze. My ti kúpime tie dve. Veď, Katka. Máme teplo. Veď, Katka, daj nám. Ja sa chcem vysprchovať, lebo sa Ja si idem vyliať niečo na seba. Niečo Katka, prečo nemôžeme? Ja som Miguel sa prezliec.